A bol odštartovaný beh na 400 metrov. Brna Tomáš, Henry Franklin, Grajcarík Tomáš, Brezina Matej, Krepov Samuel a Hirka Rone Dawanga. Prvá 200 už je za nami. Sledujme dráhy 4, 5 a 6, kde by sa mal... Takže nakoniec to bude len medzi klubovými pretekármi Henry Franklin a Grajcarík Tomáš, obaja naša Atletika Bratislava. Do cieľa dobieha ako prvý Henry Franklin časom pod 4